Zdravím vás pri novom konšpiračnom videu, v ktorom sa pozrieme na ďalšie nejaké vaše, naše teórie, ktoré si niekto myslí, že fungujú, niekto ich hovorí iba zo srandy a niekto sa toho naozaj bojí, že fakt to tak môže byť, takže poďme na to. Hneď prvé by som začal s uh, klasickým otváraním šardov. S tým je asi logicky najviac uh, týchto teórií, lebo to je niečo, čo nás ovplyvňuje všetkých, čo to hráme a to, či má niekto šťastie alebo smolu, uh, skúšame vždy pripisťovať niečomu špeciálnemu, čo sa v ten deň stalo, jak bol oblečený, čo sa mu stalo, keď došiel domov, ako vstal a podobne, sú rôzne hlúposti. Takže aj my, však vidíte to na tých našich videách, že kedysi sme robili srandy, ako napríklad, že... Tuto sme si dávali Italiano 69, uh, napísali sme tam pizza a podobne, nič, nič také a nie, neovplyvní vaše šance, že by boli lepšie, ani to, v akom ste čete ani nič podobné nemá vplyv na to, aké šardy otvoríte, to isté, keď chodíme otvárať šardy a najprv otvoríme jeden sakred, alebo otvoríme 10 enchantov, je to taká akože naša interná nejaká sranda ale na výsledok to akože nemá nič vôbec, vôbec nič to nerobí je to proste iba taká nejaká taká sranda, rituálik, alebo ako sa to dá povedať, čím si to vždycky tak akože oživíme, to otváranie šardov, ale, ale reálne, to, reálne, to, naozaj nič nerobí. to, či si otvoríte 100 mystery shardov, 10 ancient shardov, 5 voidov, 1 sacred, ešte neznamená, že ste našli proste zázračný rituál, ktorý vždycky bude fungovať. je to vždycky ovplyvnené takým tým našim, myslím, že sa to volá confirmation bias, v podstate je to niečo také, že vy máte v hlave uh, myšlienku, ako nejako funguje približne vec, a tým, že sa vám to potvrdí z toho, že vám sa to niekedy stalo, ešte nebodaj vám aj niekto ďalší povie, že sa to stalo, ešte nebodaj to uvidíte aj na nejakom videu, tak už máte v hlave, že ty kokos, tak toto funguje. A je úplne jedno, že 10 ďalších rázov vám to nebude fungovať, alebo je 150 ďalších videí, v ktorých to tak vôbec není. Ale vy ste našli práve tie 3 prípady, v ktorých to presne tak fungovalo, takže si myslíte, že ste našli akože tajnú proste techniku, ale žiaľ, Nefunguje to tak, takže ani zmena serverov, písanie do chatu, obetiny, nechávanie si presného čísla, čempov, ani nič, nič žiadne takéto podobné uh, vôbec nefunguje. S tým otváraním shardov by som uh, spomenul ešte možno ďalšie tri veci. Um, jedna je určite to, že noví hrdinovia padajú častejšie po vydaní. Tiež je to v podstate spojené s tým uh, confirmation bias trošku. Um, hlavne z toho dôvodu, že tých nových hrdinov si človek viac všimne. Um, dám príklad, keď naozaj otvárame, hop, alebo toto to bude lepšie. Keď otvárame šardy a teraz uh, si predstavte, že popadajú mi hrdinovia a popadajú mi teraz títo, hej, Sailar, Madame, Aniri, tento čudák, táto, um, čo mi mohol panúť, ešte Gen Genzo, asi, asi tieto, tieto Void epiky, ešte aj menitri. My popadali, hej, na, na Voidoch tak ja si všimnem určite tie, ktoré ma proste najviac zaujímajú. To, že mi padol nejaký Azur, to, že mi padol nejaký takýto Ork, si ani nevšimnem. Ale to, že mi padli Menitry, ktorých každý chce, tak to si všimnem. To, že mi padla táto Andrisia, to si všimnem, pretože je nová, takže ma to zaujíma. A to, že mi padne proste ďalšie Aniria alebo Sailar, si až tak nevšimnem ako napríklad tú Madame Minitrov alebo tohto nového hrdinu. Takže skôr by som povedal, že to, že padajú uh, noví hrdinovia častejšie, nie je úplne pravda, ale oveľa viac si ich všimnete a tým pádom máte pocit, že aj viac padajú, pretože skôr sa s nimi niekto pochválí, čiže ich uvidíte aj niekde na Discorde. Keď niekomu padnú, tak si ich všimnete na rozdiel od tých ostatných, od tých bežných epikov a pri tých, pri tých bežných nonvoidových to platí ešte duplom, pretože tam naozaj už keď vám proste padne 70 bonky perka, tak ani neviete, že padol ten hrdina, ale keď vám tam padne nejaký ty kokos, kto je, kto je, nejaký, nejaký možno magnár, keď bol nový, alebo, alebo tí keď boli noví, tak keď vám padli, tak proste si, ste si to všimli a, a máte pocit, že vám proste padajú veľa. Ja napríklad som skoro nikdy nemal za celý čas šťastie, že by mi padla fúzna epika. Niekto môže mať zase šťastie, hej, že mu padnú aj 2-3 a má fúziu zadarmo. No mne myslím, že padol za celý čas, za celé tie 2 roky, skoro čo hrám, tak mi padol jeden, jedenkrát mi padla epika počas fúzie. No, vy, ako, hej, ja by som mohol povedať na mojom ako keby confirmation bias, že uh, že tí noví hrdinovia práve že nepadajú. A ja popravde som vždycky taký pocit mal. Čiže, čiže tiež um, není to ničím potvrdené, je to proste čisto iba o tom, že vám to tak skôr príde. Ďalšia vec, um, kúpené šardy vyššie šance, tiež je to confirmation bias, tiež je to čisto o tom, že Niekto zase povie, že free to play shardy uh, z toho lepšie padajú a keď nakúpil, tak mu nepadlo nič. Ten zase, kto nakúpil a mal šťastie, že mu z toho popadali hrdinovia, tak zase povie, že z tých kúpených shardov uh, mu toho viac padá. Celé, celé je to proste iba taká sranda, je to úplne to isté. Není tam žiadny nejaký rozdiel. Content creatory, že majú vyššie šance na pool. Uh do toho by niekto určite rátal aj mňa, aj keď ja v podstate ešte nie som Plarion Content Creator, keďže dievča, ktoré to má na starosti, je žiaľ z Charkova, Takže, takže ja si ešte až si počkam na to, keď ma tam pridajú, ale schválne uvidíte, že či budem mať väčšie šťastie na otváranie šardov. Rovno vám hovorím, že nie. A, a k tomuto by som možno povedal to, že ľudia si všímajú um, tie openingy, ktoré dávajú content creatory a častokrát tie openingy ani nie sú z ich účtov. Častokrát tie najväčšie bomby proste bývajú na účtoch niekoho iného, ako napríklad to keď Tarhy otvoril e, 4 legendy po sebe, síce smoli dupe a hej, ale bola to 0,013 šanca, e, 0,013% e, hej, že proste nie je ani 0,1%, ale 0,01% šanca na to, že sa také niečo stane, že 4 e, Legendy po sebe, proste behomoného som si to uh, pozrel v, v takom programe, že jaká šanca na to bola. Musel som dať 10 tisíc pokusov, alebo 100 000 pokusov, teraz ani neviem. A, a teda takúto šancu mi to vyplulo. Um, alebo hej, OK, ja som otvoril tie dve Void Lega a podobne, ale aj u iných content creatorov to uvidíte, že proste vy si všimnete tie, tie všelijaké videá, aké oni spravia, ale ono si to musíte zobrať, že... U mňa napríklad, áno, nevidíte highlighty, lebo u mňa vidíte, že proste všetko, čo otvoríme. Ale u iných content creatorov, oni na YouTube dajú iba tie najväčšie highlighty ich, ich otváraní. Oni otvoria možno 10 000 shardov, alebo, dobre, to som možno prehnal, ale dajme tomu 2 000, 5 shardov a z toho dajú na ten YouTube možno 100, 150. A preto by vidíte, že kokos, to keby ja som otváral stále toľko, kde by som ja bol, no hovno, hovno, bol by si tam isto, kde si, pretože tie šance má každý rovnaké. Um, k ďalším dvom veciám som si prichystal uh, na video, nech to, nech to nemusíme nejako ukazovať. A je to spojené s Trufírom, je to spojené, uh, druhá vec bude spojená s uh, ďalšou vecou, ale poďme si najprv ukázať ten trúfir. Um, na toto som si pripravil Yoshiho, on má AOE trúfir, Ukážeme si to iba v Doom na, na rýchlej vejve. ja tu dám uh, väčšiu rýchlosť, hop, dajme to rýchlejšie. Môžeme to dať ešte rýchlejšie a tu to iba proste presne budete vidieť, že naháďa tam tie fíry a reálne naozaj 50-50. Prečo si ľudia myslia, že keď fíry sú na vás, tak je tam väčšia šanca, ako keď to dávate na oponentov? No, skúste si typnúť, dneska by som tak mohol nazvať toto video. Áno, je to confirmation bias. Je to proste celé o tom, že uh, vy si všímate, keď vy máte tú smolu, takisto je to aj pri tom resiste napríklad, čo som spomínal v minulom kon, uh, konšpiračnom videu. A, uh, a a keď vám to procne vo váš neprospekt, tak vy si to všimnete. Ale keď oponenti uh, napríklad sú firnutí, tak to beriete, že tak to má byť. Hej, a pritom je to 50 na 50. Proste si hádžete mincov, hej. Hádžete si proste mincov a, a bum. Proste je to náhoda. Jo. Čiže toto by bol true fear. A ďalšia vec, uh, to si najprv musíme ukázať uh, na, na klasickom tomto v klasickom rejde a to je spojené s hrdinou, ktorého žiaľ ešte nemám ale veľmi by som ho chcel kedy si to bol hrdina, ktorého nikto nechcel lebo nikto ho nepoužíval a je to Mortu to make up a je to jeho peril je to um, secret um, spell alebo ako sa to volá proste sa musí odomknúť um, toto jeho fury rage pasívkou má 20% šancu na to, že si um, odomkne ten secret skill um, na jedno kolo, keď na ňo niekto zautočí Zároveň má aj šancu, že si boostne turnmeter. Um, tieto, dve, tieto dve časti nie sú spolu spojené, aspoň um, ako som to pochopil, lebo veľakrát som videl Mortu Makaba, že si boostol turnmeter, ale nemal ďalšie kolo peril a zase som aj videl, že si neboostol turnmeter a ten peril mal ready. Takže myslím si, že tieto dve veci um, vôbec spolu nesúvisia a sú ako keby zvlášť v tej pasívke. Preto sú asi aj oddelené tou bodkou. Um, na rozdiel od barona on nemá na ostatných speloch uh, nejakú šancu, že si odomkne ten spel. Hej keď sa pozriete na barona. Tak. tak Baron má na tých speloch uh, percentuálnu šancu na to že si odomkne ten, ten Skypiercer, ktorý dá proste obrovský damage a neviem čo k tomu. Takže Mortu funguje čisto o tom, že do ňoho utočíte, takže ak útočíte viac do Mortuho, tak má väčšiu šancu zároveň aj na to, že si ten peril odomkne. Takže um, teraz sa môžeme dostať k tomu druhému videu a to je tuto. Tiež si ho zrýchlime. A tuto som čisto, čisto, to iba spravil, že Vejva, na ktorej sú proste Mortu Makabovia, jeden dal peril, druhý nedal. Tu som to nechal, nechal bežať ďalej, nech tí Mortuovia, um, keď tak ešte dajú, dajú nejaké tie, tieto. Zároveň tam je ešte aj Fir, firmu neprocol, obidvaja nepoužili peril a Čiže pokiaľ na tých Mortu Makabov neutočíte, tak oni ten peril nezískajú. Samozrejme, keď používate tie um, AOE, tak sa to ráta, že na nich útočíte. Um, je to až druhá wave. Ne, ne, nedal som do toho až toľko uh, efortu, že by som si pozrel, či je nejaká wave, v ktorej sú Mortu Makabovia v prvej vejve, Tam by som vám to mohol možno rýchlejšie ukázať, ale jo. Takže túto Mortu Makabovia dostali dvakrát, trikrát 3 tento nemal ready, tento mal ready, inak povedané. Obidvaja mali 3x20% šancu um, na to, že sa im odomkne ten spell. Tomuto sa odomkol, tomuto sa neodomkol. Hej. V podstate jeden z tých šiestich razov ako keby sa odomkol. Teraz neviem, či pôjdu ešte raz na kolo. Dobre, nešli. Toto môžeme preskočiť, nech ideme rovno na tú vlnu. Jo, teraz pôjdu zase tí Mortu Makabovia. A zase ani jeden nepoužil ten peril. V podstate išiel iba jeden na kolo. Ale videli ste, že ho nepoužil. Hop, tuto idú zase. Zase nepoužil. Sa pozrieme na druhého. Druhý ho zase nepoužil. Ďalší ho nepoužil. A ani tento ho nepoužil. Takže aj, aj s mortumaka Akabom ja som mal na to úplne rovnaké nervy. Uh, úplne rovnako som hovoril, že v Doom Tower majú väčšiu šancu na to, že, že sa im použije. Aj keď idete v arejne, proste jak na schvál, keď do ňoho zaútočíte, tak akurát ten mortu to bude mať nachystané. Ale je to presne o tom, že uh, v hlave to už máte dopredu daný výsledok, že ako to bude. A keď, keď sa to tak naozaj stane, tak si to iba potvrdíte, že ha ty kokos, mal som pravdu, odhalil som ich. Ale, ale nie, nie, nie je to pravda. Ďalšia vec je spojená s uh, dungmi. Toto je, myslím, už nejaká taká možno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 záležitosť, dajme tomu. A to je, že uh, v dungeonoch je úplne jedno, aký ten stage uh, idete, keď idete už tie vyššie. A môžem vám povedať na vlastnej skúsenosti. Už som odbehal určite cez 5000 ranov podľa mňa, možno aj... 10 000 ranov, neviem. Na 25-ke hlavne pavúka, um, toho behám najdlhšie, ale aj, ale aj draka v podstate a už aj Fire Knighta behám uh, 25-ku, tak uh, je, to, je to extrémny rozdiel. Um, ak si dobre pamätám, tie dataminy, čo není niečo, o čom sa dá diskutovať, to je proste naozaj, že to vytiahli z tej hry, tak uh, na 6-hviezdičkový uh, artefakt uh, legendárny tu je až 5-násobná šanca vyššia, myslím, ak si to dobre spomínam. Na, na tie ďalšie je tam, dajme tomu, 3-4% šanca vyššia, že padne Epic 6 hviezda. Na, na Rare, Rare 6 hviezdu je tiež vyššia šanca, aj na Legendary 5 hviezdu. A zase je menšia šanca na ten 5-hviezdový Epic a 5-hviezdu Rarekovú a o tom v podstate tam ide, že vy napríklad na stage 20 dokážete získať ľahšie body napríklad do turnaja, lebo, lebo za menej energie vám proste padávajú podobné artefakty. Akurát ten rozdiel, že na tej stage 25 alebo na stage 24 vám proste častejšie padajú tie vyššie rarity, a vyššie ranky. Hej, čiže skôr vám tam popadajú tie 6 hviezdy a skôr vám tam popadajú tie legendárne a tie epické artefakty, ako napríklad z toho stage 20 alebo dokonca niekde nižšie. Um, ak tomu neveríte, tak proste skúste napríklad spraviť, že 10 000 energie miniete na stage 25 a potom 10 000 energie miniete na stage 20. Ono to není veľká zložka, ale už aj na tej by ste mali vidieť uh, značný rozdiel. Ja, ja to vidím naozaj aj na tom mojom malom príklade, čo ja farmím oveľa menej ako proste nejakí nejaký úplný krakeniaci a veľrybáci, ale, ale už, aj, už aj u mňa to vidím proste aj na tých zopár málo ranoch, že, že je ten rozdiel naozaj značný. A vidím to aj u ľudí v našom klane napríklad, že keď farmia, stage 20, tak proste väčšinou majú slabší ten gear. Keď farmia stage 25, tak postupne sa im ten gear zlepšuje. A vo Fire napríklad ma tak kopec ľudí aj predbehlo, lebo som ho dlho nevedel farmiť a... A je to proste na tom krásne vidno. Um, ako predposlednú vec by som možno povedal, um, nikdy som sa, ja nejako aspoň myslím, nevyjadroval k, ku kampani a konkrétne teda k Nightmare kampani. Ja som ju istú dobu farmil, možno som vám to aj ukázal, stage 10 s Itosom e vlastne. Ja ho teraz už nemôžem farmiť, lebo ten môj Itos e e, už nekrituje, takže, takže nepozabíja tie wavy. Ale o čo tam asi tak e, ide v konšpirácii alebo v nejakých teóriách ohľadom e, kampane je to, že sa vám oveľa viac oplatí farmiť e, Nightmare Kampaň. No, nie je to úplne pravda, a sú tam možno také tri hlavné dôvody. Um, ak sa hovorí čisto iba o expoch, tak v podstate áno, oplatí sa vám chodiť tú Nightmare kampaň. Uh, čo sa expo týka, tak ten stage 6 sa vám oplatí viac. Čoho ale dostanete menej sú tri veci a to je Silver, ktorý je v podstate zanedbateľný, lebo tam ten rozdiel naozaj je maličký. Um, časovo je to rýchlejšie, pokiaľ máte toho itosa, alebo niekoho, kto to dokáže proste dávať za nejakých tých 15 sekúnd, dajme tomu tak je to, to časovo fajn um, ale nedostávate mystery shardy, čo je veľká škoda, lebo tie mystery shardy predsa len Um, sem tam sa to oplatí, pokiaľ naozaj nekupujete často šardy, tak tie mystery šardy vám vedia, vedia zachrániť krk uh, pri fúziách, že nemusíte otvoriť proste nejaké vojdy a sakredy a ja neviem čo, ale proste časť otvoríte mystery šardmi. Um, ďalšia vec je... Ďalšia vec je aj... Počkaj, dve veci som tam chcel spomenúť. Mystery šardy, XP, silver určite aj, určite aj, uh, aj tento quest. <laughs> 500, 500 kampaní v Nightmare je predsa trošku, trošku zložitejšie, ale... OK, neviem, neviem, už, čo bola tá posledná vec, čo som chcel spomenúť s tou, s tou Nightmare kampaňou, lebo naozaj tam je Silver, Mystery Shardy, jo, to je asi, to je asi všetko. Um, ako poslednú vec uh, by som <laughs> spomenul niečo s uh, upgradovaním a tak, vždycky, vždycky v podstate s týmito um, kvadrolmi a tým, kedy vám padne na iteme speed a nepadne na iteme speed a podobne. Uh, je to spojené s tým, samozrejme úplne podobné ako aj tie ostatné príklady, že vy máte v hlave nejakú teóriu a proste sa misiu si ju nejako uh, potvrdíte. Hm, takto. Keď máte speedset, tak v podstate jediný stat, ktorý vás tam zaujíma, je speed. Hej? To je logické a viac menej naozaj to tak je. Takže keď vám tam často ten speed nepadá, tak máte pocit, že máte smolu a že proste z toho speedsetu to tak uh, proste vo všeobecnosti je. A keď sa opýtate niekde v klane alebo podobne, tak vám to ľudia čo ešte aj potvrdia. Uh, takže zrazu vzniklo, že proste z pícetu uh, padá menej a padá menej toho speedu tam. No, len o čo tam ide? Keď sa pozriete, tak máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 42, 44 setov až sa mi tomu nechce veriť. Pak som ich spočítal dobre. <laughs> OK, dobre. Dajme tomu, že máme 42 setov, čo je extrémne veľa. Ja som čakal, že tak 25, 30. Dobre, 40 setov. Vás ten speed zaujíma v speed sete, v... Čo to je? Divine speed sete, teoreticky v perceptione, nejakom Ej, dobre, daj mi tomu, že v týchto a možno ešte v Swift Perry. To sú proste sety, v ktorých vyslovene ten speed proste každý vyhľadáva. Keď získate quad roll, napríklad ako ja v Immortale, tak si poviete, že kurník, prečo, prečo to padne zrovna v Immortale? Kde mám ten quad? Alebo to mám na helme? to napríklad, hej. Si poviete, že prečo kurník to padne v Immortale, prečo to nepadne v Spicete? No prečo? Pretože keď máme 42 setov, tak je oveľa väčšia šanca, že to padne v tých iných 40 setoch, ako zrovna v tých dvoch, v ktorých ty to chceš. Je to čisto pravdepodobnosť a čisto ide o to, že proste je oveľa väčšia šanca, že tie, že ten triple roll, že ten quadroll získate niekde inde, ako že ho získate v tom speedsete. Čisto pravdepodobnosť a čisto je to logické. Je to proste logické, že skôr je väčšia šanca, že v tých všetkých ostatných iných setoch to získate, ako konkrétne v tom uh, sete, v ktorom to vy vlastne chcete. To isté platí aj s CRITom, uh, hej, napríklad tu ste videli, že mám, hádam, 3, tri, 3 krát kvad crit rate, hej, tu je crit rate kvadrol, tu je crit rate kvadrol, hej, a nestavne sa mi, že ten crit rate bude mať uh, v, v Savage. No ale prečo? Pretože je proste zase 40 ďalších setov, kde ja to chcem viac. <laughs> na video, na video proste procne ten, uh, ten oný, ten speed set. Píše, že to je, je uh, skripty, tak uh, ja neviem, dám si, si cerusku za, za oné, hej? Napíšem, napíšem do chatu do niečo. Není to scripted, to proste teraz fakt taká halus vyšla. Dokonca, ja však to vlastne by bolo vidno, aj keby to bolo scripted. je pravda. Jakoby nic. Hej, to, to napísal Joško, že nech napíšem, tak, tak píšem, že jakoby nic. No, um, toto, bola, toto, bola, takto a jo. Týmto by som asi ukončil uh, toto kolečko konšpirácie a ja dúfam, že prídete s nejakými ďalšími. A jo. Toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že ste sa aj pobavili. Dúfam, že ste sa možno niečo nové naučili. A dúfam, že ste so mnou v niečom nesúhlasili. A ak áno, tak to určite napíšte do komentáru. Zanechajte odber, like. A aj keď nemáte čo komentovať, tak radšej komentujte, to vám uh, hovorím. Je to uh, pomoc pre tento účet. Jo, jo, jo. A keby ste mi chceli pomôcť z uh, tohto všetkého, tak by som vás odkázal, keď si pozriete nejaké moje video, to je jedno, napríklad toto, tak tuto vám svieti takáto kolónka, že join a zatiaľ tu máme jedného jeleniáka, keď sa pozriete na, na tento membership, tak zatiaľ jednak, že prednikom v komentároch budete mať o, ikonku a budete môcť používať emoty, Uh, u mňa a zatiaľ máme jedného jeleňka a to je... To je Dubničan. Uh, chalanisko z... Z Discordu a zatiaľ je jediný. Uh, mám z toho nejakých, hej, nejaké 3 doláre, takže keby ma chcete podporiť viac ako komentom, lajkom a subscribeom, tak by som vám, vám bol vďačný a... Jo, je to proste iba, hej, keby, keby náhodou chcete, tak máte tu možnosť a v ju a vítam. Áno, áno, je to tak. A to by bolo teda odo mňa už všetko a opäť sa vidíme zase niekedy na budúce pri ďalšom videu, takže do vtedy. Čauko.